Takže teraz sa pozeráme na ďalší prototyp hasiacej lampy, kde sa nachádzajú bodové svietidlá. Toto jedno si nevšimajte, lebo má iba 3 také vysokosvietivé na test. A keď sa osvedčia, tak sa dokúpi štvrté, keď budú príliš silné, tak sa kúpia slabšie. Ale takto to vyzerá. Snažil som sa urobiť úplne minimalistický model hasiacej lampy, aby toto celé, čo vidíte, sa zmestilo do 50 eur. To znamená, aby keď sa budete rozhodovať, či si kúpite klasickú lampu alebo hasiacu lampu, tak jednoducho môžete si za 50 eur dokúpiť tento kryt, ktorý je lampa, a zároveň máte vnútri samostatný hasiaci systém, ktorý dokáže uhasiť 38 m². To znamená, keď ho dáme do bytu, tak jednoducho v obývačke takéto niečo stačí na uhasenie celej obývačky, alebo chodby, alebo kuchyne. Snažil som sa urobiť svetelné zdroje tak, aby boli dostatočné. To znamená, nie aby to svietilo iba na oko, ale aby to svietilo tak, že to dokonale nahradí aj viac svietidiel v izbe. Takže cenovo dostupný hasiaci systém LED lampa.